Líder Progresívneho Slovenska Michal Šimečka označil prenesenie bremena konsolidácie verejných financií na občanov za najhorší krok vlády v roku 2024. V rozhovore pre agentúru TASR ostro kritizoval kabinet za to, že zvyšuje dane a odvody, no zároveň podľa neho nie je ochotný šetriť vo vlastných radoch. Podľa Šimečku takýto prístup postupne tlačí čoraz viac ľudí do finančných problémov a prehlbuje sociálne rozdiely. Vláda si vybrala tú najľahšiu, ale zároveň najnespravodlivejšiu cestu, zaplatiť majú obyčajní ľudia, naznačil líder opozície. Šimečka sa v rozhovore dotkol aj zmien v oblasti justície a fungovania štátu. Kriticky sa vyjadril k novelám trestného zákona, ktoré podľa neho predstavujú demontáž princípov právneho štátu a poukázal aj na útoky voči nezávislým inštitúciám. Podľa predsedu PS ide o nebezpečný trend, ktorý oslabuje dôveru verejnosti v spravodlivosť a v dlhodobom horizonte môže poškodiť demokratické fungovanie krajiny. V oblasti zahraničnej politiky Šimečka varoval, že Slovensko sa môže dostať do medzinárodnej izolácie. Kritizoval retoriku vládnych predstaviteľov, ktorá podľa neho oslabuje vzťahy s Európskou úniou a spochybňuje zahranično-politickú orientáciu krajiny. Zároveň však pripustil, že medzi vyhláseniami a reálnymi krokmi vlády zatiaľ existuje rozdiel. Poukázal napríklad na to, že Slovensko naďalej vyváža zbrane na Ukrajinu a podporilo sankcie voči Rusku, čo podľa neho naznačuje určitý rozpor medzi politickou retorikou a praktickými rozhodnutiami. Hoci Šimečka uznal niektoré schválené opatrenia, ako je zvýšenie minimálnej mzdy, zdôraznil, že tieto kroky podľa neho nedokážu vyvážiť celkový spôsob riadenia krajiny. Jednotlivé opatrenia nemôžu zakryť chaos, nespravodlivosť a zlé priority, naznačuje postoj lídra PS, ktorý vláde za uplynulý rok vystavil jednoznačne kritické vysvedčenie.